Podporujeme kreativitu. To je poznávacie znamenie všetkých akcií súvisiacich s projektom Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013. Kľúčové podujatia má na starosti samotný tím projektu, avšak takmer 300 sprievodných programov realizujú iné subjekty, kultúrni operátori i občianske združenia. My sa teraz poďme pozrieť na dve takéto akcie. Festival s názvom Transart Communication i Landartové záhrady. Festival performancie s názvom Transart Communication má už takmer 25-ročnú históriu. Samotný názov vyjadruje akúsi medziľudskú komunikáciu prostredníctvom umenia. Performance umenie sa hovorí po slovensky, takže je to akčné umenie. Umelec vystupuje na verejnom priestore alebo v galériách. Väčšinou nie je to presne dopredu určené, že ako to bude vyzerať, takže keď ten divák uvidí ten istý performance niekedy inde o rok alebo zajtra, bude úplne inak vyzerať. Je to multimediálne umenie, spája viac médií, ako je hudba, vizuálne umenie, výtvarné umenie, divadlo. Performancia fínskej umelkyne Nasti Rönkö priamo v centre Košíc divákov svojím spôsobom oslovila. No bolo to také zvláštne. Tak nevedela som, čo mám očakávať. Je to pekné, je to zaujímavé, len asi by to trebalo viacej pochopiť. To sa nedá jednoznačne povedať na mieste, že pekné, škaredé, dobré, zlé, ale bolo to také vzrušujúce každopádne. Úlohou festivalu je práve naučiť ľudí prijať rozličnosť.